Vážení diváci, dovolte mi, aby som vás privítal pri 3. dieli videopodcastu Potravinovo. Vo formáte Potravinovo sa snažím predstaviť ozajstné hviezdy slovenského potravinárstva. Odvetvie potravinárstva na Slovensku je v žalostnom stave. Preto som si povedal, že sa pokúsim ukázať ozajstné hviezdy firmy, ktoré to robia inak, ktoré to robia naozaj dobre. Je mi nesmiernym potešením v 3. dieli seriálu Potravinovo privítať spolumajiteľa, výkonného riaditeľa spoločnosti Minit Slovakia Ladislava Ambroviča. Dobrý deň. Dobrý deň. Na začiatok veľmi rýchla charakteristika, aby naši diváci videli alebo vedeli, kto tu vedľa mňa vlastne sedí. Čiže, pán Ambrovič, ste rodinná firma už 33 rokov, pekárenská divízia dnes predáva cez 200 položiek do 9 krajín. Tržby za rok 2023 boli skoro 50 miliónov eur, medziročný rast 22-23 skoro 60%. Máte 13 ocenení, v roku 2022 Felix za výnimočný rodinný biznis. Minit franchíza má 500 plus filiálok. Ja vašu firmu vnímam cez dve zásadne odlišné aktivity. Výrobu, čiže ten pekárenský biznis a franchízový reťazec. Ako to cítite vy osobne? Cítite sa skôr pekárom alebo operátorom retailového reťazca? Viete čo, ja sa cítim človekom, alebo my sme firma, ktorá vymyslí a následne dáva ľuďom rôzne pekárenské zážitky. Takže pre nás je to o zážitku. Či ten výrobok, alebo či ten koncept, či tá predajňa v úvodzovkách chutí ľuďom, alebo nie. Takže my keď vyvíjame nejaký nový výrobok, alebo chceme trošku rozvíjať, alebo remodelovať naše pekárničky, tie filiálky, tak vždy pozeráme cez tie okuliare, že či to má nejakú pridanú hodnotu pre spotrebiteľa, či z toho má nejaký požitok, nejaký zážitok. Takže ja, keď môžem tak jemne, tak pekne povedať, tak my vyrábame a predávame pekárenské zážitky. Výborne. Možno treba dovysvetliť jednu vec ešte k tej podstate, že vy nie ste úplne klasická pekáreň. Hej. Ste najväčší výrobca mrazených pekárenských, teda predpripravených výrobkov, ktoré na predajni treba ešte dopiecť, alebo teda nejakým spôsobom ich ako nechať zákazníkovi dozrieť? Áno, dopripraviť. Dá sa teda povedať, alebo dá sa vnímať tento model oproti klasickému pekárenskému sortimentu, s ktorým súťažíte na policiách, že je nejakým spôsobom aj konkurenčná výhoda, alebo ste trafili trend svojho času? V čom tkvie ten úspech? Tak určite mrazená výroba pekárenských výrobkov má nejaký trend. Ten trend začal niekedy v 70. 80. rokoch na západe a vo Spojených štátoch a odtedy sa to viac a viac čoraz intenzívnejšie sa rozvíja. Takže určite je to taký trhový trend a my sme začali s výrobou výlučne mrazených pekárenských výrobkov v roku 99. V tom čase na Slovensku asi nikto to nerobil, my sme boli prví a každý z priemyslu nás sa snažil presvedčiť, že je to zlý krok, že to nemá žiadnu budúcnosť. A teraz výsledok je taký, aký je na základe našich čísel, obratových čísel. Takže určite je to niečo, čo trh má veľký záujem. Kedy sa to vlastne zlomilo? Lebo ja si pamätám možno niekedy okolo roku
98 alebo roku 2000, keď sa začali objavovať prvé pece, ktoré prepožičiavali pekári na dopekanie, ale naozaj to slúžilo, len my sme to volali, že atmosférická pekáreň, že vlastne pár chlebíkov sa dopekalo spôsobom, aby vytvárali tú atmosféru vône tej pekárenskej sekcie. Tak náš príbeh vyzeral tak, že najprv sme vytvorili tú náš reťazec tých malých minit pekárničiek a tam sme začali predávať, respektíve dopiec na mieste predaja mrazených pekárenských výrobkov. Ale to neboli chleby ešte, to boli len to boli malé tzv. Fornetky. Fornetky, a vtedy v tom čase ja si myslím, že potravinové reťazce ešte veľmi nepredávali dopekaný chleb, možno, že ani sekciu dopek nemali. Hej. My sme v Coop jednote, prepáčte, v tom čase, ešte keď som operoval teda v tomto reťazci, sme s tým začali v 98. Áno, možno ale vo veľmi malom. Hej. A potom následne pridali sa k tomu reťazce typu Kaufland alebo Tesco, lebo ich tá medzinárodná stratégia, respektíve ich nemecká matka, alebo v prípade Teska anglická matka, určite tlačila tie naše krajiny do toho, aby mali dopek. Takže my sme boli ready, lebo my sme už v tom čase vyrábali a predávali mrazené výrobky do našej vlastnej franchise sieti. Takže my sme boli tu a boli sme pripravení im dodávať tie výrobky. A čo tie predsudky? Lebo ja napríklad sa stretol, a dodnes si myslím, že to tak v ľuďoch zostáva. Aj viem, že sa niektorí vyhýbajú tomu slovu, že polotovár a podobne. Ano. Lebo zase tie tradičné pekárne, čo vozia skoro ráno, ten nad ránom vypečený sortiment, nie sú s tým úplne komfortní, že im konkuruje niekto, kto tam prinesie mrazené a ktoré sa môže ako keby dopiec kedykoľvek a je to tam ready. Hej. Čiže čo s tými predsudkami? Je pravda, že dajme tomu ten mrazený sortiment nemá alebo nemôže dosahovať tie hodnoty klasického? To nie je pravda. Ja si myslím, že je to úplne prirodzené, že ostatní pekári, respektíve čerství pekári sa veľmi netešili, keď uvideli, že do toho retailového sveta že to takto môže fungovať, vstúpil aj ďalší hráč, v našom prípade my, a nejakým spôsobom začali sme im konkurovať. Takže ja to vnímam ako úplne prirodzený krok z ich strany, že nejakým spôsobom viedli protikampaň, že tie výrobky nie sú dobré a z tohto miesta môžem povedať, keďže som človek, ktorý celkom presne pozná špecifikácie našich výrobkov, že sú identické, naozaj identické s čerstvými výrobkami. Jediný rozdiel je, že nie je plne dopečený a ten posledný krok pečetie sa realizuje priamo na mieste predaja. No, Dokonca by som ešte dodal, že momentálne máme výrobky, ktoré majú silný remeselný charakter, že napríklad vyrábame chleby, ktoré obsahujú 3 a len 3 suroviny, to je voda, múka, sol a samozrejme kvas. Hej. Takže ale to som počul, že on sa nemusí ani dopiec, že stačí ho rozmraziť. Áno. Ináč to konkrétne je na rozhodnutí toho odberateľa, či ešte to dopeká a dáma k tomu nejaké posledné 3-4 minúty pečenia, alebo len nechá to rozmraziť. Ale to sú výrobky tej najvyššej kvality, doslova remeselné výrobky. Jasné. K tomu sortimentu, ale toto naozaj stojí za zmienku. Google mi to predstavil v tejto forme, že pôsobí to na mňa úplne že ohromujúco. Chlieb a pečivo s kváskovým, tradičným, celozrnným, špaldovým, bio verziami, minitky, croissanty, jemné pekárenské pečivo, koláče, bagety, pakáče, mafiny, pizza, pinsa, štangle, vegánska línia, V-label, prémiové ručné robené kváskové línie, Oscar, kvásko a tak ďalej. Pre food retail za mňa
je nejaká optimalizácia sortimentu, že úplná mantra. Ako sa v tomto optimalizuje sortiment? Tak aj my to robíme každý pol rok. Volá sa tu u nás ABC analýza a triedíme, respektíve analýzujeme celé naše portfólio na základe 3 kritérií: obrátkovosť, ziskovosť a predvídateľnosť odberov, že aká presná je tá periodicita a tie výrobky, ktoré skončia v kategórii C, že majú najnižšiu ziskovosť, majú veľmi malý odber a veľmi zriedkavo sa to objedná, respektíve zriedkavo to vyrábame, tak tie výrobky vylúčime zo sortimentu. OK, ja práve akože odpoviem si sám, ale zaujímavé to dovysvetlenie z vašej strany, že tá najzaujímavejšia informácia k tomu sortimentu smerujúca je, že, ktorú som tiež niekde vyčítal, je, že ročne pripravíte skoro 150 noviniek približne. 150, hej, toto číslo je reálne, ale len veľmi málo z nich reálne ide do finišu. Čiže ako konkrétne vyzerá ten vývojový tím, alebo kto tvorí túto časť? Máme vývojové oddelenie, pracuje tam 6-7 ľudí, kolegov a každý segment, respektíve každý typ pečiva má svojho vývojára. Máme vývojára na pice a pinze výrobky, máme vývojára na lístkové výrobky, croissanty a rôzne tašky, potom máme vývojára na chleby, kváskové chleby, potom je tam samozrejme administratíva, projektový manažment a tak ďalej a oni vyvíjajú tie výrobky, robia tú odbornú oni musia prácu. vidieť aj dopredu, hej? Že vidia tie trendy tých sortimentov. Áno, jednak aj oni a zároveň aj naše obchodné oddelenie, samozrejme aj ja, alebo aj majitelia dávajú signály, že čo je pre nás zaujímavé. Hej? Môj core, alebo moja hlavná nejaká kompetencia je remodeling kamenných obchodov. Ja sa pozerám na tú sekciu chlieb, pečivo za mňa, že za tých možno posledných 15 rokov je to v tom priestore štandardného supermarketu asi jedna z najviac sa meniacich alebo zmeniacich sa sekcií. Vzhľadom na to, o čom sa teraz rozprávame, konkrétne novinky, trendy, kde vidíte vy tú kategóriu za 10 rokov? Ako bude vyzerať podľa vás sekcia chlieb, pečivo za 10 rokov v bežnom obchode? Tak ja si myslím, že ten trend, ktorý je momentálne u nás, bude pokračovať. Takže tá dôležitosť tej chlebovej sekcie bude určite rásť. Spotrebitelia budú hľadať veci, ktoré sú tradičné, domáce, respektíve aspoň imitujú tú domáckosť alebo tú tradičnosť. Budú hľadať veci, ktoré sú chutné, pekné alebo zdravé, alebo nejakým spôsobom ich osloví. A ja si myslím, že aj tá šírka tej ponuky zostáva na súčasnej veľmi vysokej úrovni. Akože ja si myslím, že slovenský odberateľ, keď ide do tých spomenutých reťazcov, je rozmaznaný, čo sa týka tej šírky toho sortimentu. Hej? A to je v neposlednom rade zásluha aj našej spoločnosti, že máme toľko nápadov alebo toľko výrobkov. Rozumiem. Priznám sa, že mňa veľmi láka tá téma, alebo tá časť možno druhá, alebo tá vaša druhá noha v tej firme, a to je reťazec. Tá franchíza začala niekde pred 25 rokmi. Dnes počíta úctyhodných 500 plus filiálok. Je to číslo, ten počet ešte pre vás podstatný, alebo už sa pozeráte na úplne iné metriky v rámci toho objemu tých predajní? Tak pre mňa tá základná alebo najdôležitejšia metrika je,
aby som sa cítil ako spotrebiteľ dobre v tom obchode. Čo sa týka dizajnu, čo sa týka tej ergonomiky tej predajne, ale čo sa týka aj sortimentu, buď pečivového alebo nepečivového sortimentu. Potom, keď táto metrika má dobrý výsledok alebo má dobré skóre, tak ja si myslím, že ten vedľajší účinok je, že počet tých predajní bude rásť. Hej. Samozrejme, táto krajina, v tých 500 predajní máme na Slovensku a v Čechách dokopy. Samozrejme, tie dve krajiny majú nejaký horný limit, koľko predajní dokážu absorbovať, lebo predsa len 15 miliónov ľudí je 15 miliónov, takže nie je to Nemecko alebo nejaká väčšia, alebo Poľsko. Takže určite existuje nejaký horný limit, ale ja som veľmi spokojný s tým, že po 20x rokov fungovania tej franchise sieti máme 500 predajní a som s tým veľmi spokojný a môjim cieľom vždy ísť do kvality, nie do kvantity. Moja skúsenosť je, že väčšina formátov, s ktorými som trebárs aj spolupracovala, vždy interne v rámci domácej kuchyne mali nejaký vzor. Hej? Že vždy tam bol nejaký konkurenčný alebo iný operátor, ku ktorému ten reťazec tak jedným očkom zliadal. Máte alebo mali ste vy nejaký vzor vo svete? Jasné. Tak niekoľko takých formátov. Tak samozrejme ako vysoká škola alebo tá diamant franchiseových konceptov je McDonald's, čo sa týka operation, že akom systéme to funguje, ako striktne nastavíte alebo dodržiavate normy, ktoré tam majú. Takže tak, čo sa týka toho vizuálu? Toho vizuálu tam ani nie, lebo tak existuje niekoľko takých pekárenských reťazcov. Ale čo sa týka ten fast food alebo casual fast food, určite v Anglicku je niekoľko takýchto sietí, potom aj v Nemecku, aj v Francúzsku. Takže takýchto inšpirácií, takýchto vzorov máme niekoľko a veľmi intenzívne sledujeme to, že čo robia, aké nápady majú, ako vyriešia súčasné výzvy a aj oni nás inšpirujú. Ja si myslím, ale čo sa týka Slovenska, alebo teda nášho trhu, vy ste boli prví, ktorí vrátili taký ten ako keby tú pekáreň, možno s nejakou drobnou pridanou hodnotou, ako keby do hry späť. Že vonku, a kedysi sme to tu mali, ale vonku, ja som až následne zistil, že samozrejme niekde na letiskách som videl nejakého Póla alebo podobné veci, ale v tej šírke, ako to robíte vy, naozaj akože klobúk dole a vy ste v podstate tomu trhu ako keby vrátili. Dneska už aj po vás sa na Slovensku ako keby také tie malé rôzne takého hipsterského typu pekárňo, kaviarne vracajú. Je to super vec a veľmi im fandím, lebo toto na Slovensku stále chýba do veľkej miery. Cítite to tak, hej? Jasné. Aj pred nami to chýbalo. To na Slovensku nevnímal som ako súčasť kultúry mať také malé pekárne v minulosti a veľmi ma teší, že tu v Bratislave hneď niekoľko takých ako, neviem, Kruh alebo Jeme, čo robil, alebo teraz je Midnight Bakery, alebo niekoľko takých a veľmi dobrá vec je, že aj mimo Bratislavy je už veľmi veľa. Teraz sme v Bratislave, aj v Komárne sú také remeselné pekárne, aj v Dunajskej Strede, aj v Šamoríne, v Trnave. V podstate samotní pekári sa o to pokúšajú. Ja som pre jedného nemenovaného hráča presne, že on spomínal zase vás, kreslil ako takýto modelový obchod, lebo on ako pekáreň to cíti ako príležitosť. Áno. To je úplne legitímna vec. Pre pekárov, pre lokálnych pekárov, budovanie vlastnej siete, lokálnej siete, to je nevyhnutnosť a nejakým spôsobom povinná cesta. Jasné. A v tom vidím obrovský bránia potenciál. sa tomu ináč.
Bránia sa sami. Nechcú ako keby otvárať nový biznis. Áno, lebo sú to náklady, sú s tým náklady spojené a tak nájsť dobré miesto, personál a tak ďalej. Sú nové problémy. Áno, sú nové problémy, nie je to jednoduché. Nedá mi. Toto je veľmi, veľmi špeciálna vec. Na túto otázku som sa dlho chystal. Aj som zvažoval, či vôbec ju vkliním ako keby do toho nášho rozhovoru, ale skôr smerom na našich divákov, toto je informácia. Unikátnosť vašej existencie je o to pre mňa akože významnejšia a za mňa ste skutočná hviezda, pretože ste si prešli udalosťou, ktorá bola naozaj že fatálna. Prešli ste požiarom firmy. Samozrejme, kto to ešte nevie, tak v roku 2018, v 18. 80% fabriky zhorelo. 80% fabriky odišlo preč. Neviem, koľko firiem by takúto vec na Slovensku ustálo. Každopádne dnes je tu ultramoderný, inovatívny podnik s medziročným rastom tržieb 60%. Taká otázka, že boli by ste tam, kde ste teraz, keby sa nestala takáto fatálna vec? Určite. Áno. Ja si myslím, že áno. Áno, jasne, mohli by sme povedať, že toto nám pomohlo byť silnejšie alebo niečo, ale moderný, inovácie. Tak treba si povedať aj to, že my sme aj pred požiarom boli celkom moderní, takže po požiari sme len rekonštruovali ten skutkový stav. Tie linky, ktoré sme si museli nakúpiť na novo, tak tie sú tej istej značky. Možno, že o 2-3 ročníky mladšie, lebo nové, ale aj predtým sme boli nová fabrika, lebo náš podnik nie je štátny privatizovaný podnik. My sme začali ako rodinná pekáreň garáži rodinného domu dokonca a my sme od začiatku mali nové stroje. Takže my sme aj pred požiarom bola nová moderná automatizovaná pekáreň. Ja som nad tým už dlho a veľakrát rozmýšľal, že kde by sme boli. Viem si predstaviť, že by sme boli objemovo trošku vyššie, keby sme nemali ten požiar, ale ja som spokojný aj s týmto stavom. Ale možno tá trajektória bude teraz ostrejšia. Áno, už je ostrejšie, lebo my sme mali nevýhodu, že v 18. sme mali požiar, potom rok nám trvalo nejakým spôsobom konsolidovať ten stav, na novo nakúpiť všetky linky alebo naštartovať. A následne prišiel COVID a 2020 aj 2021 a ten veľmi silný medziročný rast nám začal v roku 2022-2023, to ešte stále trvá a jedno vysvetlenie, respektíve jedna naša interná hypotéza je, že aj preto rastieme tak intenzívne, lebo dobiehame tie stratené roky. Jasne. Potravinovo je o slovenských potravinároch táto relácia. A ja som aj na začiatku som to tak poznamenal, že ten stav nie je lichotivý, alebo teda nie je určite dobrý. Ten stav je žalostný. Hej. Milan Pašmík v predošlom dieli bol natoľko skeptický, že tvrdil, že podľa jeho názoru, podľa toho, čo on vidí, a on sa odvolával aj na tú situáciu, že on brázdi tie európske a svetové veľtrhy a tie inovačné púly a vidí tam tie firmy z Čiech, z Maďarska, z Poľska. A tvrdil, že sme na absolútnom chvoste tohto nejakého hnutia a vraj podľa jeho názoru tie okolité krajiny už pravdepodobne ani nedobehneme. Že ako vnímate vy slovenské potravinárstvo alebo tú situáciu, v ktorej bojujete vy tú svoju hru hráte? Tak ja to nevnímam tak negatívne alebo zle. A treba si uvedomiť jednu vec, že
to je môj osobný názor, že podľa mňa Slovensko a slovenské potravinárstvo je presne tam, kam ho krajina historicky, geograficky determinuje. Hej? Tak pred chvíľou ste spomenuli ostatné 3 krajiny V4, Vyšehradskej štvorky, tak Maďarsko aj vďaka svojej geografie je viac poľnohospodársky štát než Slovensko, tak Maďarsko je jedna veľká nížina, nemajú Tatry, takže oni tú ornú pôdu majú násobne väčšiu než my. Hej? Takže tam to, že oni sú viac agrárny, poľnohospodársky, to je nejakým spôsobom prirodzená vec daná. Hej? Okay. Čo sa týka Poľska, tak Poľsko má 40 niekoľko miliónov ľudí, alebo 40, hej. Takže to je, hovorí sa, že toto je jediná východná európska krajina, ktorá má trhovú silu porovnateľnú s Nemeckom alebo s tými západnými trhmi. Takže pre mňa nie je žiadne prekvapenie, že tam sú naozaj silné potravinárske spoločnosti, ináč aj v našom segmente. Hej. A čo sa týka Českej republiky, tak Česko je jednak 2-krát väčšia krajina než my, Slovensko. A druhá vec, že Česká republika vždy tradične historicky bola viac priemyselnejšia než my, tá automatizácia a tak ďalej. A v neposlednom rade oni zdieľajú s Nemeckom, neviem presne, že 100, 200 alebo niekoľko stoviek kilometrov hraníc. Takže aj tam tá cezhraničná ekonomická biznisová spolupráca je historicky veľmi, veľmi silná. Takže ja si nemyslím, že Slovensko slovenské potravinárstvo je v takom zlom stave. Určite je veľmi veľa firiem, ktoré nie sú inovatívne alebo ktoré už 30-40 rokov robia tie isté veci v nízkej kvalite, hej, ale určite by som vedel naplniť jeden A4-kový papier s takými potravinárskymi firmami, ktoré sú veľmi úspešné, inovatívne, rastú, majú dobré výrobky. Ten si vypýtam potom. Áno, majú dobré výrobky a sú aj trhovo veľmi úspešné. Hej? Takže stačí si pozrieť na Finstat, že odbor potravinárstva má nejaký taký filter nastaviť a ja si myslím, že prvých 20-30 firiem slovenských, to oni sú, ten uhol pohľadu aj regionálne špičkové. Je úplne na mieste, ktorý ste povedali, ale treba Jarka Halgašová, ktorá v tom potravinárstve tiež robila roky a robila v rôznych orgánoch a skôr preto som ju mal v tom prvom dieli, lebo som chcel trošku taký ten helikoptérový pohľad na tú tému. Tá bola rovnako kritická, ale tá zase popísala ten stav, ktorý je dôsledkom nejakej nefunkčnej regulácie alebo prerozdeľovania nejakých dotácií alebo tých finančných stimulov. Že to sú nástroje, ktoré veľmi dobre fungujú v iných krajinách. U nás to chýba a tým pádom ten rozvoj v tých firiem zaostáva. Tak jasné, ona viac sa pohybuje v politike, takže on má ten politický uhol na tieto veci, alebo národnopolitický, alebo ekonomopolitický uhol na tieto veci. Aj to hrá nejakú rolu, že aké podporné mechanizmy. Lebo viete, chceme slovenské výrobky na regáloch, ale keď tie slovenské výrobky nie sú konkurencieschopné, nedosahujú kvalitu, treba v tom konkrétnom segmente, o ktorom sa bavíme, že jednoducho nedokážu súťažiť s tými bežnými položkami, ktoré idú len z okolitých krajín. Nebavíme sa o nejakom vzdialenom západe alebo čomsi. A ten trend to znamená, tá diera sa musí len ako keby zväčšovať. Ako kde? Ja si myslím, že treba na to pozerať trošku selektívne. Sú komodity, respektíve produkty, ktoré veľmi ťažko sa vyrobia
dobrej kvalite na Slovensku, lebo nie sú na to podmienky dané. Poviem nejaký príklad z nášho biznisu. Napríklad do croissantov, do nugatových croissantov dávame nugatový krém, ktorý kupujeme z Talianska. Hej? Lebo tam je firma Nutella, Ferrero a tak ďalej a oni historicky to robia o vysokej kvalite. Hej? Alebo pistáciový krém, pistácie bereme z Iránu, lebo Irán je najväčší producent pistácie. Hej? Takže z toho pohľadu pre mňa je prirodzené, že na pultoch Teska alebo Billy alebo Lidla nugátový krém bude skôr z Talianska a nebude zo Slovenska. Hej? Ale zas na druhej strane poďme do tých reťazcov a paradajky na Slovensku sú výlučne slovenské, respektíve majú jednoznačnú dominanciu na pultoch, lebo slovenské podnebie, najmä táto južná časť, je veľmi priaznivé pre paradajky. Hej? Takže treba to vnímať selektívne, že sú položky, ktoré nikdy v živote nenájdeme v takej kvalite zo Slovenska na pultoch, lebo nemáme na to podmienky. Hej? A zase sú položky, ktoré tu rastie ako huby po daždi. Viete? Jasné. No ináč, takto. To je úplne, prepáčte, to je úplne normálne, a prirodzené, toto aj logické, že my sme ako úspešná pekárenská spoločnosť zo Slovenska aj exportujeme v tomto roku polovicu našej produkcie exportujeme do zahraničia, lebo Slovensko tu na juhu je agrárna oblasť, Žitný ostrov a teda. Máme veľmi dobrú pšenicu, takú dobrú, akú majú Francúzi, Taliani a teda, takže vieme drobiť dobrý chlieb, lebo máme veľmi dobré suroviny, hej? Aj paradajkový pretlak alebo pasírované paradajky na naše pice dávame z Kolárova, nie z Talianska, lebo máme na Slovensku dobré paradajky, bodka, hej? Takže to je živý príklad, že sú tu dobré producenti, ale treba brať do úvahy aj tie miestne podmienky a miestne špecifika. Výborný, až by som... Takže ja som optimistický. Až by som... Selektívne optimistický. Výborne optimistický. Až by som povedal, že záver, ale ešte nemáme záver, ale toto by sa mi hodilo do záveru. Každopádne, ja som rád, že to zaznelo z vašich úst, aj keď moje nastavenie je možno trošku iné, ale som rád, že vy už len keď poviem za ten segment, ktorý operujete, to vidíte takto, tak to je perfektné. Ale my sme naozaj dospeli už pomaly k záveru. Nedá mi ešte možno trošku z iného súdka otázka. Niekde som sa dočítal, že jeden z vašich najobľúbenejších filmov je Grande Bellezza od Sorrentinova. Ten film veľmi dobre poznám, je to jeden z mojich najobľúbenejších filmov tiež. Hlavný hrdina Jeb Gambardella. Čo má spoločné s Ladislavom Mambrovičom? Tak tí, ktorí nevideli tento film, tak rýchle vysvetlenie, že hlavná hrdina je veľmi taký naštvaný 60-tník, ktorý vo veku 60-65 začína hľadať zmysel života. Takže ja nie som 60-tník, nie som naštvaný a povedal by som, že ako každý človek hľadá... Čo sa vám páči na tom filme? Každý človek hľadá zmysel života a ja si myslím, že môj hľadáčik je celkom presný a hľadám na tých dobrých miestach a konštruktívnych, pozitívnych miestach. Tak... Je to taliansky film, hrdina je vysoký, štíhly, vyšportovaný, oblieka veľmi dobre, takže je dobré veci, užíva si život, takže keď chcem alebo musím hľadať niečo spoločné, tak určite moju lásku k talianským veciam jednoznačne. Hej. Pre mňa Taliansko jednak ako turistická destinácia je veľmi, veľmi, veľmi blízka, veľmi dôležitá. Zároveň talianská gastronómia
pre mňa osobne a aj pre našu spoločnosť je veľkou inšpiráciou. A každý rok chodíme aspoň na jednu taliansku gastronomickú alebo pekárenskú výstavu tu hore v Lombardii. Takže tak. Asi som povedal, čo spoločné máme. Je to. Láska k Taliansku. Ja si myslím, že je to... Asi máte pravdu, že z tých filmov, ktoré mi teraz tak rýchlo preleteli hlavou, je najviac taliansky. Áno. Je to jednoznačne taliansky film. No, aby sme už sme v závere, aby ste si nemysleli, že toto je len taká nejaká povrchná relácia, tak ja som si pre vás pripravil také malé prekvapenie. Ono ešte stále, sme v 3. dieli a ešte stále je to prekvapenie. Wow. Obávam sa, že čím pôjdeme v dieloch ďalej, tým to budem si musieť pripraviť nejaký nový záver. Aha. Ale pán Ambrovič, v mene našej relácie Potravinovo ja by som chcel oceniť to, čo ste v rámci segmentu pekariny a celkového retailového trhu dokázali. Mne a teda aj ľuďom, s ktorými komunikujem a s ktorými sme v nejakej skupine, je tento formát, alebo to, čo robíte, je veľmi cenné a ste mimoriadne úspešní a ste príkladom. A preto by sme si dovolili za nás vám venovať takúto drobnosť. Je to takéto ocenenie hviezda slovenského potravinárstva a môžete si to teda niekde zavesiť. Wow. Vážení diváci. Ďakujem pekne. Teraz som prekvapený. Ďakujem. Ale čo? Vážení diváci, ďakujem za pozornosť. Toto bol 3. diel formátu Potravinovo. Vidíme sa pri 4. dieli. Dovidenia.